Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu a stránke Robomisia. Čaká ma úloha v časti Opakuj n-krát menom Zablokovaná červia diera. Tá vstupná červia diera je zablokovaná tromi meteoroidmi a môžem použiť práve 3 výstrely. Celkovo môžem použiť 4 príkazy. Takže najskôr teda 3x vystrelím. No a potom sa už budeme presúvať iba dopredu. Tie 3 vystrely ma posunú sem. Takže musím spočítať, koľkokrát ešte pôjdem dopredu, pretože v cieli sa musím zastaviť. 1, 2, 3, 4, 5. Aj do tej diery to sa teda presunúť. Prídem sem, 6, 7, 8, 9. Takže opakuj 9 krát. Posun alebo let dopredu. Spustím program. A už sa len 9 krát posúvam. Spočítal som to dobre. Bolo to. Perfect. A môžem sa vypariť. Majte sa.